Mohl by si teoreticky jít jakože rychlejší. No tak vložme. Páči. A do toho, ale netrň. Jo, ještě držet loptičku. Pridaj si. Mám. Ale ty to už hádzali, tak počkaj Matej, jaká? Odflakuje to. Úplně. Skončíš tak skúšila. No, ale trošku nižší. Počkaj Matej, Matej. A ty tak. Dobre. Matej, môžem? Ještě, tak se to papírik máte? Hej, ale my sme to väčšia kategórie. To ona len chcela si skúsiť. Jasné. Ujo, vás sú to poďte. Čím kate sa pozrie. Ujo, vy zakývajú. Ukáž sa Ujovi, aké má zúčko. Dobre, Davy, spravíme spoločnú. Nie, tak sa schovaj. Tu pôjdete hľadať poklad. Tuto s týmito dvomi dievčatami. Vidíte ich? A oni vám tým trošku pomôžu, dobre? Takže môžete ísť spolu. A budete hľadať rúžové skúšky. Budete hľadať rúžové skúšky. A dievčatá vám tým trošku pomôžu. Neviem, čo kriky. Ty viem, čo sú moje. Moje. A ešte aký zadku máš? Zadka si každý zoberte. Tak som viem, čo kriky. Ale nie, nie celé, hej, by mal každý. Dobre, aby mal každý. Tak daj, ja to otvorím toto. Nie, to je prvný. Alo, alo. Aha, to som chcel ja. To si predbyt, to nechce. Nechce, tak výzadku tam. Na budúci to ešte zavrieme. Nepôjdeš, páči? Či si môžeš zobrať? Sa mohol podeliť so zdatným. Ale ja si nedám mi diktát. Hej! No! Utíkaj! To už je lepšie, čo? Ešte poďte hľadať všetky poklad. Ja! Nejdu. Ja viem, že... Nevieš. Oh, tam takže pripraviť sa, pozor, štart. Po tej modrej. Utíkaj za ňa. Lebo sa to vysypalo, tak sme to pozierali. Si sa práve priznal. A to tam, Matúš to videl, že sa to vysypalo. Ďakujem. Pomaly nepozabíjame sa, páči. Matka, ešte tu bol taký chlapček, páči. Ty si bol, že? A ešte Radko, tam sa stále niečo trochu chopec. Dobre, ja ešte zavolajte ti rúžu. Všetko vyčistili. Tebe zostane krabica. Máme ešte bude. Mám. Čo počkaj, tak tujem? Nepočúvaš. Máme ešte odmenu, lebo vidím, že to malo koníca ti neušlo. Chceš ty? Kúplivý! Čo bol včera na strašidlách? Bojíš sa v noci chodiť po hradoch? Vyhraný sme takto. Dobre. Máme to.
Ještě tak Saričky jde domů. V obědě pojďte na ihrisko? No, to je. Ale my pojďme jedně na to dětské. No čo, Sofí, tak jdeme. Tu se rozbehni, Matuško. Aj viac si zoberieš. Celý balík si píte. No, môže si zoberať. Je dobrá celá. Zapri za Marko, ťahajte! Ťahaj, vyplač! Ťahajte! Aťa, pozri si! Ťahajte, ťahajte! Ja nepadám si, čo ja som exit neprosím! Ja, moja, moja! Ja! Ja, vlastne, páčkaj! Klepol si si? Ešte, že je to také mäkké. Tvrdé, no a betón je tvrdý. Chalani ma pomôžu. Thank you.